Predčasné parlamentné voľby sú vyvolané veľkou nespokojnosťou a rozpormi v samotnej vládnej koalícii. A samozrejme aj posudzovaním politiky vlády zo strany verejnosti a teda voličov. Dôvodom na nespokojnosť verejnosti je množstvo protiprávnych aktov vlády, počnúť s podporou vojny proti Ruskej federácii na Ukrajine a končiac nerešpektovaním ústavy a zákonov zo strany vedúcich predstaviteľov štátu. Pokiaľ bude Slovenská republika stále závislá od členstva v NATO a EÚ, predpokladám, že zmeny štýlu vládnutia novej vlády, dajme tomu aj pod vedením Smeru, sa nezaobídu bez silných politických a možno aj ekonomických tlakov zo strany týchto medzinárodných organizácií a iných subjektov. Republika je priamo naviazaná na ekonomiku Nemecka a iných členských štátov Európskej únie. Likvidácia nemeckej ekonomiky prostredníctvom teroristického aktu zničenia plynovodu Severný prúd 2 zo strany USA, Nórska, pravdepodobne aj ďalších štátov úplne jasne preukázala nedôveryhodnosť partnerstva s USA. Je jasné, že nikto sa nemôže spoliehať na žiadne dobromyselné partnerstvo či zmysluplnosť slepého plnenia agresívnych svetovládnych ambícií a želaní Spojených štátov amerických. Podľa môjho názoru dovoz obilia z Ukrajiny nebol z hľadiska jeho kvality vôbec prípustný. Išlo pravdepodobne o akési zvyšky, ktoré boli zdravotne nespôsobilé a neboli vhodné na spracovanie a konzumáciu. USA sa snažili vývozom obilia z Ukrajiny aspoň čiastočne hradiť svoje náklady na fungovanie úzkej fašistickej skupinky nelegitímneho kievského režimu. Pritom pôvodná dohoda o vývoze obilia z Ukrajiny cez Čierne more bola zneužívaná. To je nesporné dnes západnými štátmi na transport zbraní a útočných dronov, čo bolo okrem nedodržiania samotnej dohody aj jasným porušením vzájomnej dôvery zmluvných strán. Nikto zo západných štátov nikdy nemal reálny záujem o mierové riešenie situácie. Sabotovanie minských dohôd bolo podľa otvoreného vyhlásenia nemeckej kancelárky a francúzskeho prezidenta iba prostriedkom na získanie času na plné vyzbrojovanie ukrajinskej strany na vojnu proti Ruskej federácii. V tejto súvislosti sa jasne prejavila totálna závislosť Bruselu a žiaľ aj slovenských politikov na príkazoch USA, Spojeného kráľovstva a ďalších západných štátov.